Ukončite rozohrávku, začnite hrať na všetkých dvorcov. Ukončite rozohrávku, začnite hrať.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Skup. Adela Polakovičová na riadi polkubol. Adela Polakovičová na riadi polkubol. Thank you.
Upravi dvore číslo 6. Po úprave na dvore číslo 6 nástupí Adela Gendická, Lucia Hradecká. Hradecká polovky, dvore číslo 6. Oh!
Rádiková Polakovičová na riaditeľstvo.
Práve na dvore číslo 10 nastúpi Soňa Depešová, Katarína Pavletová, Pavletová po lopti, dvore číslo 10. Takto, ešte za veľkosť, čo mi praviť.